nejakej cesty ja idem. Či ma tu niečo nezastihne. Čo to tu za staré? Jej! Tato! Jeho púhľava tu strašíš, mal som blindové pirohy na večer, už ich mám gatiak. Už ich mám gatiak. A ostalo ti trochu tej brinze. No poď ma škrtiť, poď ešte mám. Daj si gati, polížem trochu brinze. To mám pre svoju starú, to ty nemôžeš toľko brinze. A takú rozprávku o líške, Havranovi a Syre poznáš ty? No ja všetky poznám, ale tuto akurát nepoznám, no porozprávaj mi nejakú. Ty musíš byť strašne starý, dedo, strašne starý, veru. Ale nie až taký starý. Ale veď to som ešte v šľabikári v základnej škole sa ja učil. Lebo sa ako hovorí, keď nestojí, aspoň pevne visí. Hej, to aj akože starý Ríšak toto hovoril, že mu už len visí, no. No, gravitácia to je ako ťažký fyzikálny jav, ktorý ty už v tejto dobe neoklameš. Hej, veru, pod týmto stromom ležal pár ročkov dozadu ten Herkules, či jak sa volal ten Prometeus, no veď poraď mi. A tam tu mu Herkules, a tu bol prikovaný na strome a mu pečenku každý deň zobal. Od nohy ako rastie. Tak to stále nehovoríme o tom istom, ja vravím ten, čo vymyslel tú gravitáciu, ten Prometeus, nie Prometeus. Prometeus to bol, toho som poznal, s ním chodím na saláž do Idžinčicu, ale už nám tam dali automaty. Automaty. Na mince je automat, či ako? Nie, na žetoníky salamové. Žetóny, musíš kúpiť žetóny. No, ale to nie len tak kúpiť. To vieš ako? To 3 dni, 3 noci a 3 stredy musíš cestovať tam popri ulici, ako býval Janko Orieško. Rozprávku o Jankovi Orieškovi poznám, to je celkom dobrá rozprávka. A kde ty poznáš, ty nič nepoznáš. Ale na YouTube som pozeral. Aký si ty vyťahádi, aha, fuj. Nerob, YouTube mám prihlásený, optický internet, všetko viem, všetko vidím. A to je čo? Optický internet, a táto nevieš, čo to je. To ku nám na saláši ešte nedošlo. Joj, to tam je erotika aj ráno, aj večer, nie len od 10. furt. A ovečky tam chodia nejaké? Ovečky sú aj nahé, aj oblečené. A to ako si predstavuješ, čo sú vykosené od polovice pása? No, od spodu sú vykosené. A od zhora sú nafarbené. Nafarbené, no to ja nevidel, to takéto more si, no... Fuj, frnžanica! Fuj, starý si ty, dedo, starý! Fuj, takéto ovce, to ani... Ja sa ty domov za to tvojou starou, choď už tam, choď! Ja! Ide, tak to rozumieš, ide, nebo není ani o čom rozprávať.